Dovidopo, boskávam, Imre Kutňaz volá. Ja vás vypočujem, nech sa páči. Radio Express. Áno, prosím. Pozdravujem, pán Vrablec. Dobrý. Vy sa zaoberáte tými rekordami, áno? Áno. Prosím vás, ja mám jeden netradičný slovenský rekord. Povedzte, dopisujte. Takto, prosím vás, ja som si to minule meral, mne trvala najviac trasa na Podbanske do Tatier. Ja mám podľa mňa najdlhší slovenský rekord, čo sa týka cestovania von z mesta, keď idete proste pred sviatkami, pred víkendom, ja to mám už zmerané. Ja pravidelne idem minimálne 7,5 hodiny na Podbanske do Tatier. To rekord zaujímavý nie je. Prečo by to nebol zaujímavý rekord, prosím vás, kadejaké veci sa tam trhajú, telefónne zoznamy, alebo najviac plechoviek, jednou rukou zúžvaných a tak ďalej a tak... To je jedno. Teraz už nemôžem veľa telefonovať, mám svoj voľný čas, som v zahraničí. Dohodníme sa nasledovne. Áno. Tento rekord nechajme minulosťou. Je to zaujímavé, lebo viem, ja som raz išiel, vy ste vraveli z Bratislavy na Podbanské. Presne, no. Keď bola kalamita pred 2 rokmi, 2 dní predtým, môj rekord bol 23 hodín cesta a z toho som 7 hodín spal v aute na diaľnici. Tak ale ja si myslím, že potom je to v tom prípade aj tá vaša trasa nezaujímavá, keď jednoducho není tá moja. No, viete čo, no tak dobre, tak ja nechcem, aby ste sa hnevali na mňa, ja vás mám za dobrého človeka. Ja som veľmi sa rád teda, že sme aspoň... Ja som Imre Kutňaz z Rádia Express. Úplne úžasné. Vy ste úplne šialenec. Ja som tušil, že to bude, lebo Rádio Express veľmi rád počúvam. Takže poznáte ma, kedy chodím, áno? Vy ste šialení. Ja som vás nechcel uraziť, ani som nechcel nič zlé povedať. Prosím vás, čo by? Pohode, veď ja mám na to aj zlatého Gunára, že som šialený, to je normálne. Vynikajúca, no fajn, a zhodnoťte, správal som sa k vám slušne? Jasné, no tak za bonton vám dávam 3 body, spisovné slova 4 a no škoda, nedohodli sme sa na rekorde, za to vám dávam minus 5, no tak celku všeho všudy 2 body, no Ríšo, to je dneska, čo? Ja umrem. A pôjde to 13:45? Jasné. Tak toto je šialené. Keby ste si to možno náhodou nechceli premysleť, ten rekord stále ho mám, budem evidovať, stačí mi napísať kutňa@express.sk. Dobre. Veľmi pekne ďakujem, blázon. Ja si s vami budem veľmi rád dopisovať. No choďte, idem vybuchnúť. Majte sa krásne. Imre Kutňaz. Každý deň 13:45 iba na Expresse. Dovidopo. Express.